200-ročný festival Ales and Farinac v španielskom Ibi silno pripomína prechmaty a náladu v slovenskej politike. Vládu v meste počas festivalu preberie 20 mužov v pitoreskných vojenských odevoch. Vyhlásia vlastného nového starostu a ihneď začnú zneužívať svoju moc. Vydávajú absurdné zákony a kto ich nebude dodržiavať, musí zaplatiť finančnú pokutu. To vyprovokuje reakciu opozície a vzniká šialený boj, v ktorom sa všetci pred miestnou radnicou obsypávajú múkou a hádžu po sebe vajíčka a petardy. Tak tí chlapici, čo si ich teraz spomínala, mi veľmi pripomínajú našich politikov. Lebo naši politici by sa mali v prvom rade upokojiť, prestať kopať do prezidentky, nehádzať po sebe vajcia. Múku by mali poslať do Afriky, lebo my sa budeme tým otravovať, s tými pesticídami. Afričanom to neškodí. A potom by mali, tak a radšej, teda by si mali prečítať knihu Ladislava Mňačku Ako chutí moč. Keď si hovorila o tom upokojení, tak som si spomenul na tú klasickú situáciu. Manželka kričí v hádke na manžela, vykričí sa, 15 minút na ňo kriča, už sa pomaly upokojuje, už by bola pokojná, keď manžel do toho povie, prosím ťa, upokoj sa, a všetko začne. Ale k tej Olge musím, lebo zabudnem, ty o tej múke si hovorila, lebo naozaj toto, ako som zo začiatku čítala, to presne platí, aj o našich politikoch, len tá múka teda chýba, ale presne, my máme múky dosť, nie je teda veľmi kvalitná, ale na to obhadzovanie by stačila, nie? Zo pár vajíčok z Poľska dovezieme menej kvalitných. Môžeme to, aj posoliť Poľskou. No, môžeme posoliť. A to, keď sa zmieša múka s vajíčkami, čo vznikne? Cesto. Hej? Dobre, cesto, do toho zabalíme aj opozíciu, aj koalíciu a dáme piecť. A stačí na 120, lebo pripečení sú dosť. Škoda. Bola aj taká kniha, že kde je cesto, tam je aj voľba. Ale prepáčte, len veľmi stručne. Predstavte si, že by prestali používať naši politici nadávky, krivé obvinenia, lži, vulgárne slova, nahradili by to múkou, vajcami a treba za inými potravinami, za 3 dní je všetko preč a tu vypukne hladomor. Ja len, v akom to je meste, tuším, Ibi. Ibi, áno, španielsko. Nevedel, že Ibi Majga má miesto v Španielsku, ale... Ale čo ja sa domýšľam nad tým, že aká je to hlúposť, že začnú prijímať absurdné zákony a toto, že keď prevezmú moc, ja by som im tam poslal nášho poslanca Čepčeka. A podľa mňa bolo by po celej fieste, lebo si predstavte, že by prevzali tu ma teraz nejaký absurdný nápad a Čepček povedal, čo keby sme na pozeranie porna potrebovali potvrdenie od notára. A teraz si predstav tam tí všetkých, ale že posral si nám celú zábavu. Ako...